vážený pedagogický zbor, milí žiaci, ctení hostia. Dnes sa končí školský rok 2023-2024, v ktorom naša škola oslavila krásne 90. narodeniny. Oveľa častejšie sme listovali v školskej kronike. Spoznávali sme viac osobností, udalostí, úspechy, všetko, čo školu v závode preslávilo a prispelo k jej dnešnej modernej podobe. Vďaka nej sme mohli pripraviť úžasnú slávnostnú akadémiu. Do kroniky sme aj tento rok prispeli novými zápismi a teraz sa s radosťou vídame v ústretí prázdninovému dobrodružstvu. V tejto chvíle bude sprevádzať hudba, tanec a umelecké slovo v pestrom programe našich spolužiakov pod záštitou základnej umeleckej školy a pána učiteľa Muchu. Predstavia sa nám aj naši prváci. Bol to pre nich tento školský rok výnimočný, pretože bol pre nich prvý. Prvý na ceste k poznaniu, prvý, v ktorom drali školské lavice. Nuž, pozrime sa, čo si pre nás pripravili. Za ktorým svedomito kráčajú. Zdolávajú prekážky, niekedy aj sklamania. Nakoniec však stoja na sladkom stupni víťazov, vedomostných a športových súťaží. Dôležité je, že sú dobrými ľuďmi, kamarátmi a spolužiakmi. Nasleduje slávnostné ocenenie osobností a športovcov školy. Ich mená slávnostne vyhlási pani sociálna pedagogička Danechová a pán učiteľ Volek. Hneď potom bude tento priestor patriť, milí deviatáci, vám.
Tešíme sa na váš prívet, ktorým korunujete 9 rokov strávených v našej škole. Skôr ako zaznie posledné zvonenie a brány školy sa opäť zatvoria, dovoľte mi vyhlásiť osobnosť našej školy. Dnes máme tu česť oceniť najlepších žiakov, ktorí svojimi úspechmi a snahou prekonali očakávania. Ich tvrdá práca, vytrvalosť a odhodlanie sú pre nás všetkých inšpiráciou. Tieto mladé osobnosti nevynikajú len vo vedomostiach, ale aj v charaktere a prístupe k životu. Sú príkladom pre svojich spolužiakov a ukazujú, že s usilovnosťou a správnym prístupom je možné dosiahnuť veľké veci. Sme hrdí na každého z vás, na vaše úspechy, vaše snahy a váš odhodlaný prístup k učeniu. Osobnosťou školy v školskom roku 2023-2024 sa stáva Michal Kopal, 9C, Tomáš Kršák, 8B, Tereza Labajová, 5A, Miriam Potučková, 7B, Kristián Guľa, 6D, Liana Zubčeková, 9B, Samuel Zábojník, 7C, Tomáš Bujný, 6A, Miroslava Líšková, 9A a Marek Dolník, 7A. Šport je viac ako len fyzická aktivita. Učí nás disciplíne, vytrvalosti, tímovej práci a férovosti. Naši športovci sú vzorom pre nás všetkých. Nie len kvôli svojim športovým výkonom, ale aj hodnotám, ktoré reprezentujú a ktoré prinášajú do našej školy. Dnes sa tu stretávame, aby sme ocenili a vyzdvihli našich výnimočných športovcov, ktorí svojimi úspechmi, tvrdou prácou a odhodlaním priniesli slávu a uznanie našej škole. Vaša vytrvalosť, odhodlanie a vášeň pre šport sú inšpiráciou pre nás všetkých. Dosiahli ste úspechy, ktoré si zaslúžia náš obdiv a uznanie. Váš úspech je výsledkom tvrdej práce, dlhých hodín tréningov a neustáleho seba zdokonaľovania. Dovoľte mi poďakovať aj tým, ktorí prispievajú k vášmu úspechu. Sú to tréneri, učitelia telesnej výchovy i samotní rodičia. Ich vedenie, podpora a motivácia vám pomáha prekonávať prekážky
a neustále posúvať svoje hranice. Elena Sníkorová 6B, Ema Čanigová 6C, Yasin Abdulati Elmutrati 6D, Adam Gerebenič 7B, Matej Hudák 8A, Jakub Munka 8B, Tomáš Turian 8C, Katarína Senková 9A, Tobias Jakubský 9B a Gianluigi Bartík 9C. Milí rodičia a žiaci, v mene celej triedy 9C by sme sa chceli poďakovať všetkým učiteľom a učiteľkám na čele s pani riaditeľkou Kupovou, pani s zástupkyňami Kempovou a Kupišovou za krásne roky strávené tu na základnej škole Závodík, ktoré boli plné nezabudnuteľných momentov a zážitkov, úspechov a porážok. Ďakujeme pani učiteľkám Techovičovej a Fundíkovej, že nás na prvom stupni naučili čítať, písať a počítať. Ďakujeme pánovi učiteľovi Červienkovi a Veterovi za užitočné poznatky a pokusy vo fyzike. Naša vďaka patrí tiež pani učiteľke Dolníkovej a Zubackej za to, že to s nami na hodinách matematiky vydržali a naučili nás počítať do 9. Pani učiteľke Pučkovej a Majkovej za hodiny ruského jazyka. Pani učiteľke Štefánkovej a Rovňaníkovej za náročné skúšania na hodinách nemčiny. Pani učiteľke Dikošovej a Rečkovej za vždy fascinujúci výklad na hodinách dejepis, ktorá sa dnes končí. A preto by sme sa vám všetkým chceli poďakovať. Aj keď to s nami niekedy nebolo ľahké, verte, že na vás budeme spomínať vždy len v dobrom. Na začiatku našej cesty nás prevádzali pani učiteľky Dagmar Funtíková a Slávka Čechovičová. Naučili nás písať, počítať a pripravili nás na vstup na druhý stupeň. V družine sa o nás starali pani vychovateľky Helenka Králiková a Veronika Balatová, ktoré nás príjemňovali poobnejšie chvíle v škole a skracovali občas až nekonečné čakania našich rodičov. Už od prvého ročníka sme sa učili anglický jazyk, ktoré nám priblížili pani učiteľky Pičanská, Šlávková, Repašská a pani učiteľka Gabika Kubišová. Prekvapení, keď sme dostali nové mladé pani učiteľky Adriánu Šunskú a Martinu Časnochovú. Aj keď nám pani učiteľky odešli na matersku, chceme sa im veľmi pekne poďakovať za skvelý štart na druhom stupni a za ich pevné nervy, ktoré pri nás jednoznačne museli mať. Náš vstup na druhý stupeň znamená aj mnoho nových predmetov.
Názvy ako biológia, geografia či diepis, ktoré nás síce boli nové, no my sme sa nenechali len tak vystrašiť a naplno sme sa ponorili do poznania nového. Na biológiu sme dostali pána učiteľa Voleka, ktorého sme pekne potrapili našou neschopnosťou naučiť sa, čo je to fotosyntéza. Pán učiteľ, nebojte sa, na strednej to už snáď pochopíme. Na dejepise nás učili pani učiteľky Dikošová a Rečková a pán učiteľ Kaštan, ktorý nás učil aj geografiu. Následne sme niektorí dostali pani učiteľku Živčakovú a na fyzike sme posledný rok mali pána učiteľa Vetera. Ďakujeme. Naše ďakujem patrí aj pani učiteľke Žatkuliakovej, ktorá sa na rok stala našou triednou učiteľkou. Pani učiteľke Buzíkovej za hodiny hudobnej výchovy, na ktorých sme si vždy krásne zanotili, a pani učiteľke Borakovej za hodiny prírodovedy, hodiny hudobnej biológie a chémie chceme poďakovať. Ďalej naša veľká vďaka patrí pani učiteľke Škulcovej, ktorú sme mali na hodinách biológie a informatiky. Chceli by sme sa odvďačiť za jej ochotu a za jej čas, ktorý si vždy našla, keď sme si potrebovali opraviť známky, či keď nám niektorým pomáhala s materiálmi k príjmačkám. V 6. ročníku nám pribudla aj fyzika, na ktorej sme spoznali nášho veľmi známeho pána učiteľa Červieku. Lacko, vieme, že často na vašich hodinách sme vyzerali, ako by sme spadli z veže a naše známky tak skutku pôsobili. Vedzte, že sme sa snažili a síce nám vaša nechválne známa veta vyťahnete si papiere, meno, trieda, dnešný dátum naháňala hrôzu, vy ste nás na holičkách nenechali a vždy ste nám vyčarovali aspoň pár bodov do štvorky. V 7. ročníku nám pridelili novú triednu učiteľku Tereziu Stupavskú. Dúfame, že pri spomienke na nás vybavíte len to dobre. Ďakujeme za vašu ochotu a pevné nervy. Taktiež patrí naša veľká vďaka pani učiteľkám Zubackej, Bertotiovej, Kempovej, Večižovej, Stupavskej, Kubovej, Dolníkovej a Budišskej za hodiny angličtiny. Za to, že ste nám museli minimálne 100-krát vysvetľovať rozdiel medzi past simple a past continuous, vám patrí náš veľký obdiv. Za hodiny náboženstva chceme poďakovať pani učiteľke Ľuptakovej a pánovi učiteľovi Kaštanovi a za hodiny etiky pani učiteľke Dikošovej a pánovi učiteľovi Chodelkovi. Naše obrovské ďakujem patrí pani učiteľkám Štefánkovej, Zubackej a Idičovej, ktoré nás prevádzali matematikou. Pani učiteľka Štefánková nás učila takmer celých 5 rokov a veríme, že neustále vysvetľovanie aj tých najzákladnejších vecí muselo byť ťažké, no vy ste to s nami zvládli a nezdali to. A zároveň by sme sa chceli poďakovať aj za hodiny nemčiny, pri ktorých sme sa nieraz poriadne... Taktiež chceme poďakovať aj pani učiteľke Marginovej, ktorá nás previedla ruským jazykom a približila nám Afriku. Na chémii a nemčine sme sa prvýkrát v 7. ročníku stretli s pani učiteľkou a výchovnou poradkyňou Gabikou Rovneníkovou. Vieme, že sme na to vždy nevyzerali, ale naozaj sme vďační za to, ako ste nás priviedli k prípravou k príjmačkám na školy, ako ste sa nás niektorých ujali po rozdelení našej triedy. A to ma vedie k 9. a pánom učiteľom Bolekovi, Chodelkovi, Repašskému, Steinflakovi a Bláščikovi za hodiny telesnej výchovy. Aj keď sme nie vždy boli na nejaký... Chceme poďakovať aj pani psychologičke a ostatným špeciálnym pracovníkom. A poďakovať by sme sa chceli aj vedeniu z umelskej školy Brioso. V našich detských rokoch ste nám pomohli sa umelecky rozvíjať. A samozrejme, nesmieme zabudnúť ani na našu milovanú pani bufetárku Katku. Ďakujem za každý písaročtek či sladkosť. Ďakujeme, že ste nás nikdy nenechali hľadovať. Naša posledná veľká vďaka patrí našej pani riaditeľke Euke Kubovej. Vďaka za to, ako to tu vediete. A vďaka aj nášmu bývalému pánovi riaditeľovi Janovi Majsnerovi. A tak, ako sa končí našich 9 rokov na tejto škole v závode je za nami. Za tieto roky sa toho veľa stalo, či už dobrého alebo zlého, taktiež sme sa toho veľa naučili a spoznali jeden druhého. Priateľke Balátovej za hodiny zábavy v škáde. Ďalej sa chceme poďakovať našej triednej učiteľke Gabike Rovneníkovej za to, že tu s nami a hlavne s Adamkom alias Olčapom uličným vydržala a že nám bola oporou, kedykoľvek sme sa na ňu obrátili. Ďakujeme jej za pomoc pri výbere stredných škôl a za zábavné hodiny nemčiny, chémie a biológie, pri ktorých sme jej ďakovali, že zvieratka nebije. V neposlednom rade sa chceme poďakovať niektorým konkrétnym učiteľom, a to pani učiteľke Margenovej za 5 rokov tvrdého drvenia pravidel a výnimiek na slovenčine. Nikdy nezabudneme na štúrovo pero a keď nám niečo nedáva zmysel, tak to bude metafora. Ďakujeme za to, že ste s nami nestratili nervy pri príprave na prijímacie skúšky a testovanie 9. Pánovi učiteľovi Červenkovi za hodiny fyziky, kedy sme sa všetci sprachovali vety. Vyťahnite si papier, meno, trieda, dnešný dátum. Pani učiteľkám Štefánkovej, Zubackej, Ičovej a Cimermanovej za hodiny matematiky, počas ktorých sa nám mozgy zapravali pod návalmi informácií, či už pri záporných a kladných číslach alebo pri súradnicovom systéme.
pánovi učiteľovi Kaštanovi za zábavné hodiny geografie, na ktorých sme vždy ocenili váš zmysel pre humor, pri každodennej otázke, či bude aj slepá mapa, odpovedal, ak chceš, dám ti aj 3. Pani učiteľka Rečkovej, Rkánkovej, Dikošovej a pani učiteľovi Kaštanovi za zaujímavé hodiny dejepisu, pri ktorých sme často neveriacky počúvali, že niektoré veci sa naozaj stali. Pani učiteľka Margenovej, Štefánkovej, Rovňaníkovej, Pučkovej, Majkovej a pánovi učiteľovi Volekovi za základy a prvé krôčky v nemeckom a ruskom jazyku. Pánovi učiteľovi Veterovi za posledný rok fyziky, kedy sme na seba neraz pozerali, či ten druhý rozumie. Pani učiteľke Buzíkovej za 4 roky hudobnej výchovy, na ktorej sme sa báli písomek z autorov diel ako Let Čmeliaka či V sieni kráľa hôr. Pani učiteľkám Šumskej, Zubackej, Kempovej, Bertotiovej, Stupavskej, Dolníkovej a Kubovej za hodiny zdokonalovania a učenia anglického jazyka. Neboli výsledky i hneď jasné. V ankete, v ktorej hlasovali mnohí žiaci a učitelia, bolo cítiť napätie a medzi kandidátmi rozhodlo len pár hlasov. Už o chvíľu predstúpi pred nás najsympatickejšia deviatačka a najsympatickejší deviatak. Anketu vyhlásia žiaci z 8. ročníka. Hádry povedali, človek ostáva mladý, pokiaľ sa vie učiť, získava nové skúsenosti a znáša odlišné názory. 24. Je žiačka. Z 9A Katarína Senková. Titul najsympatickejší deviatak v školskom roku 2023 až 2024 je žiak. Z 9. C Šimon Pobia. Rodičia a priatelia školy. Dnes sa tu spolu stretávame, aby sme završili ďalší školský rok. Školský rok 2023-2024. Chcem vám všetkým žiakom, učiteľom, ostatným zamestnancom a priateľom školy zo srdca poďakovať za vašu prácu, za nasadenie a oddanosť, ktoré ste preukázali počas celého tohto roka. Bez vás by školská atmosféra nebola taká plná energie a vzájomnej spolupráce. Vašou trpezlivosťou, odbornosťou a láskou k vzdelávaniu ste aj v tomto školskom roku ukázali cestu k vedomostiam a rastu. Svojím príkladom, odbornosťou, srdcom i rozumom, povzbudením ste previedli našich žiakov úspešne ďalším školským rokom. Milí žiaci, vy ste srdcom celej tejto školy. Vaša ochota spolupracovať, vaša húževnatosť a odhodlanie vám zabezpečili úspech nielen v štúdiu, ale aj v rôznych súťažiach či pretekoch. Blahoželám vám k vašim štúdijným výsledkom a k umiestneniam v súťažiach, ktoré ste dosiahli. A nebolo ich málo. Vaše úsilie a nasadenie vás posúvajú vpred a budujú pevné základy pre vašu budúcnosť. Nech sa z týchto úspechov tešíte čo najviac a nech vás posilňujú na ďalšie výzvy, ktoré prídu. Ako sa nám však blíži leto, dovolenka, prázdniny,
chcem vám popriať pokojné a inšpirujúce leto. Nech si oddychnete od školských povinností a načerpáte nové sily. Želám nám príjemné chvíle s rodinou a priateľmi. Nech vám toto obdobie prináša nové zážitky, skúsenosti a poznatky. Je to čas, kedy si môžete vybudovať nové priateľstvá, objaviť nové koníčky a posilniť vzťahy s rodinou a priateľmi. Využite ho naplno a nezabúdajte, že život je krásny a plný príležitostí. A každý deň je práve taký, aký si ho urobíme my sami. Ešte raz vám všetkým chcem poďakovať za vašu skvelú prácu a spoluprácu. Ďakujem učiteľom za vedenie a všetkým žiakom za ich prístup k vzdelávaniu. Verím, že sme spoločne vytvorili prostredie, ktoré podporuje rast a úspech každého z nás. Naši milí prváci, strávili ste v prvej triede 1 rok. Zvládli ste to výborne. Svedčia o tom aj vaše výsledky na vysvedčeniach. To, že majú aj ostatné deti za sebou 10 mesiacov veľkého snaženia, platí samozrejme aj pre ďalšie ročníky. Taktiež piataci zvládli prvý rok na 2. stupni, čo bolo určite dosť náročné. Osobitne sa chcem prihovoriť žiakom 9. ročníka. Museli ste zvládnuť nielen testovanie 9, ale aj prijímacie skúšky. Tešia ma výsledky tohto ročného testovania 9 a aj to, že ste boli prijatí na stredné školy. Deviataci, budete nám chýbať. Nezabúdajte na svoju školu v Závodí. Keď budete chcieť, tak máte dvere školy otvorené. Môžete kedykoľvek prísť. Tento školský rok sa opäť podarilo urobiť veľa práce. Výsledky v súťažiach, olympiádach či iných aktivitách školy sú toho dôkazom. Opäť sme cestovali do zahraničia v rámci strategických partnerstiev a vzdelávali sa v zahraničí. Som vďačná, že som mohla byť pri tom. Ďakujem pani učiteľkám Surňákovej, Zubavskej, Bertopiovej za realizáciu projektov, ale aj ostatným pedagógom za pomoc pri realizácii. Poďakovanie patrí aj klubu MŠK Žilina, s ktorým škola úzko spolupracuje a vďaka ktorému vychovávame spoločne mladých futbalistov, ktorí nám potom robia radosť v zahraničí. A taktiež patrí poďakovanie za spoluprácu aj futbalovému klubu Juventus. Vďaka patrí aj súkromnej umeleckej škole Briosto za to, že vás vedie k umeniu. V neposlednom rade chcem povedať slova vďaky a pochvaly aj vám všetkým nepedagogickým pracovníkom. Bez vás by chod školy nebol možný. Všetci si vážime vašu prácu, aj keď je častokrát neviditeľná. Pracovníčky školskej jedálne, kruvič, školník, údržbár, ekonomka, tajomníčka, hospodárka či upratovačka. To všetko škola potrebuje. Ešte stále poďakovanie patrí aj účinkujúcim žiakom a učiteľkám, ale aj tým žiakom a učiteľom, ktorí pomáhali pri organizácii akadémie. Ďakujem všetkým a prajem vám príjemné prázdniny. Ktorí sa podielali na príprave dnešného bohatého programu. Naplňte svoje prázdninové dni oddychom a krásnymi zážitkami, aby sme v septembri mohli spolu začať prežívať nový, dobrodružný príbeh. Žiaci, teraz sa už môžete odobrať do svojich tried a prebrať si vysvedčenie. Ďakujeme za pozornosť. Na záver si ešte pustíme školskú hymnu.